No poďme. Tak to nič, to je len, že stlačiť, no hej. A to aj ďalkoveno? Hej. A počkaj, až mu dojde baterka. To je normálne jak na vode, že máš počkať, až mu dojde baterka. Tak na vode je, že stlačiť a poklopí. Však to nechaj ten plavak. Tak si plavete, čo? No a čo? A čo teraz? A ide, hurá! Ja som tu. Justus, máme pohyb. Ide. A ide akurát do takého tohto, no tak uvidíme, aj to tam ostane, to je taký zvuk. No jasné, že to tam ostalo. To on iba popod seba. Aj berie, zatiaľ berie. Tá. Ukáž. Tá akože je tam za ním nejaká táto. Tak ono je to dobre znečistené, takže... No ale tá pozri, to hneď mu z výfuku duje. To je jedno aj tak. Ale ako saje. Ale ide rýchlo. Ty mu pridávaš? Nič nepridávam, čo by som pridával? Že to keby tu bola vývčata, už by mala kamaráta. Ja som čakal, že to zaiskry a hotovo. A som zvedavý, kedy pôjde tým stredom. Zaujímavé. Jak si to potichučky ide. A ten plavák je na čo dobrý? Aby si to dvihol do vonku, nie? Ale okrem toho, hej, keby si telefónom chcel ovládať, ale tá, čo som pozeral, tá aplikácia je úplne to isté, čo ovládačka, že neviem, či to k niečemu je. No to je komplikovanie sa to. No ale ono aj tak, ja neviem, podľa mňa to vyprdí naspäť. Ja neviem, uvidíme, keď ten filter akože zoberieme. A to je dosť znečistené. I zbera, i vidíš, jak to... Jo, krúši. Krúši sa, hej, lebo ide... Neviem, či po 10 minútach ho nevyberieme a nevyčistíme rovno. Ideme cez to? Hej, ide. Ide cesto. Jo, rozprášil z toho. Hej. Jo, ale tam spravím vonku. Uvidíš, keď sa ukľudní. Ale vzalo. No, tak sme to po 10 minútach vybrali, lebo že tam bolo fakt toho veľa, tak pozrieme sa, čo to spravilo. Vyťahovanie. Ti to zložito ide. To nemáš odsaknuté všetky zamačky. Dobre. Tak sa na to pozrime. No, toto pekne to. No. To čo tam je? Či až tak veľa, neviem. Ale tu je toho fúra, pozri sa na to. To lepšie, keď dám do... Pozri sem. Ako tu toho je? No vidíš, toto tu zaplnilo celé. Vidíš, zase by som mal filter. Aj sem toto krásne. A to som asi hneď mal vyliať všetko vonku, nemal som to nechať stiecť do... Jasne, že hej, ale ty si jak bylíme. Aj keď zase tým filtrom by nemali prejsť veci, no. Jaj, čo robíš? Čistí. Chcem vidieť. Čak točím, čo on robí. Lepšie máš na živo pozerať, jak cez kameru. Nein. Postaraj ho a pozor ďalej. No. Tu je. Aha, tak. Aha, to tak. Len poriadne to, že páči nepokazuje sa. Dobre, berá to OK. Tuto. Aha.
Tu je rovinka a tu je rovinka. Naspäť to ide ľahšie. Dobre, som spokojný. Ali také blato. To má taký snúre. Ale keď máš miesto. Asi sedela aj na ťave, nie? Áno, asi sa na nej vozila. Tak, a pozor, nech si uškodí. Takže kedy poviem hore. Máš. Keď poviem hore. A tam si sleduj oheň. Keď povieš hore, postaví sa. A tie tri modré bodky, to sú čo? Neviem, Poviem hore. že dobre. Blíkal, keď parkoval. Tie modré blikály, hej? No teda, čo tam ešte ostalo? Ha? Na čo tam ešte ostalo? Tam sa môže nabíjať len keď je vysušený, takže to tak skoro nebude. Zajtra najskôr. Prednú, zadnú. Vypni ho, podrž tento. Čo? Podrž vypínač. Ktorý vypínač? No tak len dve tu sú. Ten? Hej, drž ho. OK. Takže ono sa ti to zatvára. No, ukáž na slnku. Tak ako... Zbiera to i piesok, to je dobré. Je tu veci, a ukáž tamto. Čakal som síce také chumáče, jak v tom našom vysávače, všade. Ale tak sú tu veci. Skoro celé je to. Takže stav po jednom čistení. No. Furt tam na čo je. Nič? Ale pozor, toto tu musí byť, nemôže to byť odkryté. No a prečo je to odkryté? Ja neviem. Vôbec nechce. Stlačiť? Slač a ponor. No to je po 2 dňoch. Po 2 nabití. Po 2 nabitioch. Nabitiach. Jo, to bolo vyčistiť. Je tam furt dačo. Je tam toľko, jak bolo. Kde je? Na stoličke je. Tu je na stoličke. No, takže bol tam 3-krát. Toto máš zapchať. A teraz tam vážne už nič nevidím. A to si myslím, že to i tak nič netesní toto. To je otázka času, kedy sa to otrhne. Nie, tak voda tam sa určite dostane, ale to poriadne to zatlač. Jo. Ale už tu nič není. Hovorím, že Už je tu. už iba Nikde nič. prečistiť, prešmrgľovať spodom. Zapol si ho, hej. Na 3-krát a pohodičke. Než pribudla palma. Už iba prečistiť. I zametať spodok. Tak menej. Že zvuky nie sú nejaké.